tomto videu si povieme ďalších 5 dôvodov, prečo prísť na výstavy Kam na Vysokú. Prvý a zároveň ten najdôležitejší dôvod, prečo prísť na výstavy, je to, že sa tam budú nachádzať vzdelávacie inštitúcie, ktoré zastupujú univerzity zo západnej Európy. Na týchto výstavách sa budú prezentovať okrem vysokých škôl aj samotné firmy, ktoré budú študentom ponúkať nejakú stáž, prípadne prácu alebo nejakú brigádu. Tretí dôvod je to, že vám to ušetrí extrémne veľa času. No a ten čas ušetríte práve vďaka tomu, že na samotných výstavách sú adekvátni ľudia, ktorí vám dajú potrebné informácie k tomu, aby ste sa vedeli rozhodnúť, čo chcete ďalej robiť. Taktiež by bolo dobre povedať, že samotní vystavovateľia budú mať k dispozícii rôzne interaktívne ukážky alebo prezentácie, ktorými vám budú môcť lepšie predstaviť svoju vysokú školu alebo nejaký svoj projekt. No a na záver nemusím ani hovoriť, že je to výborná možnosť, ako sa lepšie pripraviť na prijímačky, pretože sa tam dozviete detailnejšie informácie. Tešíme sa na teba, príď na výstavy a hlavne zisti, čo chceš študovať.